Koncom každého roka sa agentúry predbiehajú v kreativite novoročných želaní. My v MUV Digital sme to však za nás nechali spraviť tých, čo nás celý rok zabávali najviac. Najväčšie a najpopulárnejšie hviezdy slovenského internetu. Hej všetci. Dovolte, aby som uzavrel príchod nového roka. Dovolte, aby ostatní pod stolom alebo za volantom. Aby ste si všetci mohli spievať naplno s čistou mysľou. A Žiadam frekvencie lásky a svetla. všetkým. aby Každý sme mali 2,5 promile. A Ešte Žiadne ženie, stres a napätie. žiadne ženie, Množstvo mailov, žiadne ženie, žiadne ženie, prezentácia. žiadne ženie, reklama, žiadne ženie, To mi nevychádza. žiadne ženie. slabúčko hýskaj, slabúčko. Nech si každý dá Bacha na to! A Vajcový poňat. Zábavu, Čistého vína. Niečo malé ako festrávy. a my to umožníme. V priebehu niekoľkých dní si našu PF pozrelo takmer 40 000 ľudí a dokonca sme sa dostali do najpočúvanejšieho slovenského rádia na internete, Fan Rádia. A žiadne, že to mi nevychádza.